Pozdravujem vás. Som 15. mesiac po transplantácii vlasov a musím povedať, že som veľmi spokojný. Našiel som si spoločnosť Klinikana cez internet. Nakontaktoval som sa na Aliho. Boli sme v kontakte predtým, ako sa tá operácia uskutočnila. Poskytoval mi službu, servis počas operácie, po operácii, stále pravidelne nejaké poradenstvo a podobne. Musím povedať, že je to diametrálny rozdiel od toho, čo som už zažil, pretože toto je už vlastne moja druhá transplantácia vlasov. Prvýkrát som ju absolvoval pred 10 rokmi, ale bolo to na Slovensku a tam som v podstate po operácii nedostal žiaden servis. A vlastne po pol roku mi všetko vypadalo, takže bol som taký dosť skeptický, ale nakoniec som sa ešte raz rozhodol pre tento úkon a musím povedať, že vďaka tej starostlivosti práve ten servis, to poradenstvo a vlastne to, ako sa správajú k svojim klientom, je to, čo je absolútne iné a odlišné. To vlastne spôsobilo to, že vlastne na to, že som nemal skoro žiadne vlasy, iba plešinu a čosi dookola. Tak teraz, aj keď nie je to také 100%, napriek tomu som veľmi spokojný, pretože predsa len nejaké vlasy tam mám a je to, čo som očakával, takže je to fajn. Takže chcel by som sa aj poďakovať Alimu a vlastne celej spoločnosti za skvelé odvedenú prácu a tento servis, keď tak môžem povedať, alebo túto službu transplantácie vlasov určite môžem odporúčiť každému, kto má záujem niečo ešte s tým robiť a riešiť. Ďakujem pekne.